Pozri, Etelka, vieš, čo je toto? Tajomný rozprávkový vstup do podzemia? Tajomný možno áno, rozprávkový nie. Ako to myslíš? Tajomný dnes už môže byť, ale kedysi sa využíval každý deň. Na čo sa využíval? Baníci ním vchádzali do bane. V okolí Bodonoša boli bane? Áno, boli, ale oveľa staršia je naša história. Lukáš sa na ňu pýtal pána učiteľa Juraja Cigáňa. A on to všetko vie? Poď počúvať, zistíme. A ako prišli do Vodonoša Slováci? Na konci 18. storočia, keď sa končila vláda Márie Terezie Jozefa II., tak celá táto oblasť Klopišských vrchov. A práve nedaleko Vodonoša je miesto, ktoré prvé vidíme na mape, kde sú vyznačené Potašové huty. A tam na prvom vojenskom mapovaní sú vyznačené 3 väčšie, evidentne väčšie budovy a niekoľko menších budov. A práve tam sa vyrábala veľmi dôležitá surovina uhličitá draselný, ktorý sa pridával do spárského piesku. Ale o 20 rokov celá zóna je obývaná a vidíme tam hostince zakreslené, vidíme kostoly, vidíme manufaktúry na spracovanie učebovny a lanu, potom píly, niekoľko píl, potom niekoľko mlynov a všetko to na tej mape je. Na začiatok 19. tak práve vtedy do Vodonoša prišli. Prišli zo Slovenska? Áno, počúvaj, pán učiteľ presne vie odkiaľ. Primárne tie zdroje kolonizačné boli Horná Orava, Severné Kysuce, to bolo také zmiešané obyvateľstvo a hlavne tá Horná Orava, Trenčianska stolica, stadiaľ z hora a oni sa sťahovali. Buď to napriamo išli sem, alebo strašne veľa z nich sa sťahovalo, to je Západný Gemer, Novohrad, tam je Ďubákovo, Látky, Cihla, Lom nad Rímavicou. Do Vodonoša teda prišli pravdepodobne pred tým rokom 1800. A Slováci s čím sa ešte zaoberali tu Vodonošu? Niečo, všetci boli drevorúbači, to bolo primárne, všetci ľudovo povedané popelári, uhliari. Dreveným uhlím, s tou salajkou, ten popol. To bola veľká, konfesionálne ucelená katolícka skupina, aj etnický taký monolit slovenský, boli to Slováci. To som nerozumela. Konfesionálne znamená, že boli rovnakého vierovyznania a etnicky znamená, že všetci boli Slováci. Keď Vodonošania robili s drevom a v tých potašových hutách, a to sa dodávalo do skvárne Bystrej, a zase tí, čo boli tu hore, tí zase robili pre skvárne staré huty, nové. Jej, tu sa mi páči. Aké krásne sklo. A predstav si, že takéto sklo tu od dávna vyrábali. A bez pomoci našich Slovákov by to nevyrobili. Lukáš sa na všetko opýtal pána majstra. Tieto skály prečo sú tu? Prví Slováci prišli do Slovenska a oni to trtili tieto skály, aby tavili sklo. Prvý materiál, čo potrebovali, byli tieto kamene a drevo. Tieto kamene, keď chceli utaviť sklo, museli rozbiť. A neskôr to už nerobili ručne, ale takýmto mechanizmom, ktorý bol poháňaný vodou. A ukážete nám, ako sa to robí? Áno. Máme tam pec, stavíme sklo, a stáďal to vybereme a ukážeme, ako funguje. Toto je píšťal, na ktorú naberáme sklo a spracujeme sklo. Nadal mám trochu skla, musím to nafúkať trochu. Vyzerá, že hrá na trúbke. Možno preto ten nástroj volajú píšťala. To je vareka drevená, to formuje sklo. V
peci to zohreje a potom to v tejto drevenej forme tvaruje a ochladzuje. Občas musí ešte dofúkať a potom znova zohriať. Čo to robí? Prikladá rybke plutvu. Akej rybke? Vydrž, uvidíš. Už vidíš? To musí byť riadne horúco v takej peci. A práca musí byť nebezpečná. Preto sa museli dlho učiť, kým sa to všetko naučili. A musela to byť ťažká práca. A pri tom všetkom pomáhali aj naši Slováci z Bodonoša, aj ostatných slovenských dedín oblasti Bihor v Rumunsku.